Takže serus borci. Dávam vám tu nejaké video z dnešného zápasu, tak poďme niečo zahrať, poďme niečo vyhrať. Zatiaľ som všetko vyhral. Takže uvidíme, ako tento zápas dopadne. Vyberme si ataky. Najsilnejšie. Dúfam, že to dneska dáme. Zatiaľ som dneska hral 25 zápasov a 25 som vyhral. Tak uvidíme tento zápas, ako dopadne. No, nevyzerá to dobré. Škoda, ale teraz pustím Edgara. Teraz! Bomby! Vyhrali sme, paráda! Dobre, borci, počúvajte ma. Vidíte, dneska sme si zahrali proti sebe a zahráme si zase na ďalšiu nedeľu, dneska už stačí. Takže neodoberajte, nekomentujte, nelajkujte a nepozerajte mladší ako 18 a starší ako 19 serus.